objazde o chvíľu v tuneli. Kruhový objazd v tuneli. Milan, komentuj. One does not simply walk into Mordor. Že čo? Je to stĺp jak v Mordore. Tade to? Tade. Myslím, že to nie je jediný. A ešte tu máme križovatku v tuneli, prosím pekne, ďalšiu. To je ďalší kruháč. To je kruháč, aha. A teraz ideme do centrumu Vola? Či doprava na letisko? Asi ideme doprava. Na kruháči doprava. Práva, áno.